Zdravím vás, chcel by som vás privítať pri tejto krátkej a stručnej recenzii na klávesnicu z dielne Alzy. Klávesnica je presne názvom Rapture K573. Dodaná v takejto krabici s nejakou nálepkou, návodom s miniatúrnymi písmenkami a vlastne samotná klávesnica, nič viac tam nenájdeme. Krabica je taká obyčajná, bežná, nič špeciálneho. Klávesnica má celkom tak na tú cenu 15-16 eur. Je to celkom fajn klávesnica, má veľa multimediálnych klavies, ako napríklad multimediálne na ovládanie hudby, tiež na stíšenie hudby. Tieto tri klávesy v mojom prípade nefungujú tak správne, ako by mali. Táto zložka otvára tiež prehliadač rovnako ako zložka domov a toto, čo malo ovládať ako Outlook, tak tiež ovládal. Všetko mi to otvára prehliadač. To isté sa vyskytuje pri klávesni F9, F10 a F11. Myslím, ak sa nemýlim, tak tie tiež otvárajú prehliadač. Farebné profily sú veľmi pekné, klávesnica vyzerá aj v tme, aj pri osvetlení, tu máme osvetlené vlastne veľkú lampu, takže to je celkom dobre. Keď sa lampa zhasne, tak je to ešte lepšie. Máme tu rôzne profily ovládané funkciou FN a šipka dolu. Pardon, to som vypol. Takže FN šipka dolu a menia sa farebné módy, ktoré sú od modrej, nejakej zelenej, červenej, bielej, azurovej, purpurovej. Je to fakt celkom pekne to vyzerá. Plus ešte tu máme funkcie, ktoré som našiel na Alza poradni. Napríklad funkcia FN a tlačidlo 1 až tlačidlo 9. Funkcia F1 to je také blikajúce. F2 iný režim, toto zase preblikúváva zo strany na stranu. Zase mi to ovláda, lebo to robím len v jednej ruke. F4 je asi bežné celosvietenie. F5 je také preblikovanie medzi farbami. Nie je to F5, pardon, je to klávesnica 6. Sa zmení asi v takom inom dizajne. A 7 niečo na takýto štýl. Samozrejme, rýchlosť sa dá meniť funkciou FN a tu hore. Takže tu by sa to malo dať regulovať. No, možno ani to nefunguje pravdepodobne, lebo nevidím tu rozdiel. Možno áno, ale nie je to také, ako by som to predstavoval. No a potom je tu ešte 8. To zase keď stlačíte, tak vlastne len to blikne. A 9 je programovateľná. Tu som si naprogramoval ja tak, že mám tu rôzne farby modrej. Je to rozdelené na sekcie, takže tu máme jednu časť, druhú časť. Neviem, či to dobre na tej kamere vidieť tretiu časť a som sa na to vlastne, nie je to tak dobre vidno, pretože som to nastavil väčšinou všetko do modrej, až túto časť som dal do fialovej a toto je taká červeno-purpurová numerická časť. Ale samozrejme viete si to prispôsobiť sami. Ovláda sa to funkciou, musíte si dať FN tlačidlo a 9 a následne prepínate za tlačidlom FN a týmito šipkami doľava a doprava medzi tými sekciami. A keby sme napríklad si chceli nastaviť v prvú sekciu, tak dám FN a šipka dole a vidíte, mením si len túto danú sekciu. No a keby som chcel ísť, napríklad tu nechám zelenú, nechám FN šipka doľava alebo doprava a teraz zase zmením ďalšiu sekciu. Takže takto postupne si nastavíte tie rôzne sekcie a celú klávesnicu si prispôsobíte podľa seba. Keď sa vám to nechce, tak môžete len FN a jednotku a tá je taká duhovo farebná. Ďalej, čo by sme, tieto diódy mi prídu až príliš, že svietia, tieto na kamere celkom vidno, že to dosť razí, no dá sa to prelepiť rôznymi fóliami, nálepkami, ale je to dosť také otravné. Ďalšia vec je veľmi pekný tento svietelný pruh, ktorý tu je z vrchu, to je ako veľmi také dizajnové. Materiály sú matné plasty,
klávesnica nejak nevrzgá, aj keď skúšam nejak nevrzgá, je celkom taká kvalitná, čo sa týka materiálov, nie je to zase nejaký najkvalitnejší plast za tú cenu. Má tu aj celkom dobré také gumové nožičky a tiež nožky, ktoré nastavujeme výšku. Videl som už na iných klávesnicách aj že má dve výšky, toto má len jednu, ale zase vzhľadom na cenu to úplne dostačujúce. Čo ešte k tejto klávesnici dodať? No za tú cenu, ako nejaká taká ako taká úvodná klávesnica pre nejakého nenáročného používateľa úplne stačí. Ja mám napríklad aj klávesnicu od značky, no teraz nepamätám, Genesis RHOD 350. Tá vyzerá asi nejak v porovnaní, keď tak si môžeme porovnať. Máme nejakú podobnú funkciu. Ale pardon, takto. Takže nejak taký rozdiel je v tom. A toto je výrazne ako, že nie je drahšia moc, ale je drahšia. 5 eur cca a mám pocit, že podsvietenie má lepšie táto klávesnica od Alzy, pretože nepresvíta tak a mohli by sme ešte nastaviť rovnakú farbu, nejakú tmavú modrú, nech to ešte lepšie vidno. No ja osobne mám pocit, že tá od Alzy svieti lepšie, ale možno každého to môže tak inak to môže vnímať každý, ale mne osobne táto od Alzy sa zdá taká rovnomernejšia, až na tie otravné diody, tie sú dosť tak výrazné. No, tak to len pre porovnanie s inou klávesnicou. A v celku klávesnica ma prekvapila, zároveň aj zarazila, keďže tieto klávesnice nefungujú ako majú, takisto aj tá 9, 10 nefunguje. Mám také rozporuplné pocity z toho, takisto to nastavenie tých profilov a zmena tých farieb, nejak som sa v tom návode nejak tápal, kým som na to prišiel, tak mi to trvalo nejaký čas, možno by to bolo lepšie nejak spracovať, ale inak je to celkom fajn klávesnica vzhľadom na cenu. Ako za tú cenu si myslím, že podsvietenú klávesnicu lepšiu, neviem, či nájdete minimálne, potom podobné, alebo doplácať si nie za niečo takéto. Táto sa mi páči, že má to predĺženie na zápestia, ktoré je odnímateľné. No to mala zase výhodu v tom, ja to mám aj prilepené pásko, je to magnetické, ale pre istotu. Toto sa mi veľmi páči, toto to má, ale má to o dosť menšie a kratšie, takže, ale zase je to fajn klávesnica, myslím si, že na takéto herné použitie, alebo aj na bežné písanie nie je hlučná. A myslím si, že je dostačujúca. K tejto recenzii ešte poviem toľko, že vôbec som si ju nejak nepripravoval, možno to je vidno, ale keďže nemám dostatok času momentálne na takéto veci a chcel som len niektorým ľuďom, ktorí by si chceli vypočuť a pozrieť, aké má táto klávesnica funkcie, keďže na Alze momentálne nemajú žiadne produktové video k tejto klávesnici, tak aspoň takto priblížiť túto klávesnicu.